Lesnar! Na zápas som čakal 2 týždne. 2 zasraných týždňov. A ešte stále si sa neukážal a neodpovedal mi na moju výzvu. Takže teraz máš poslednú šancu ukázať svoju odvahu. Tento týždeň, v nedeľu, na Chrome Devil ťa vyzývam. A ak súhlasíš, ukáž svoju prdel. Tento titul patrí mne. A to vieš aj ty dobre. Brock Lesnar, odpoveď na moju otázku. Príjmaš zápas, ktorý sa možno zmení na Chrome Devil? Príjmam. Takže zápas sa stal oficiálnym na Chrome Devil túto nedeľu. Brock Lesnar, každý vie dobre, že ty si bol prvý, kto mi ukončil kariéru ako Roman Reigns. A druhý bol ten zasraný Seth Rollins. Seth Rollins si blbec, kreten. A taktiež s ním. Brock Lesnar, práve ti idem ukázať na Chrome Devil svoju superstarskú techniku a pohyby. Brock Lesnar, ty a ja, z tvárou z tvár. A pozor, Lesnar útočí, počkaj, Kevin len rýchlejší. Add to the just man, ej, Kevin vládne zasahu Brocka Lesnara s rýchlejším pohybu. Brock Lesnar je na zemi, Kevin vládne práve stratil celú situáciu. A teraz sa pozerajte, obaja sa naťahujú sa titul. Brock Lesnar a Lesnar odchádza. A je to oficiálne, toto sa nekončí tu. Brock Lesnar a Kevin Owens sa stretnú tento týždeň na Chrome Devil.